Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Venujem sa tu instrumentálu. Názov kapitoly je S. Táto nemocnica má 563 miestnosti. Doslova je to s miestnosťami, ale je tu zvláštna koncovka li. Zvláštna je v tom, že tam nie je tá spojovacia hláska j, že tam nie je odaj li. A ešte zvláštna je aj tým, že sa riadi štvorcestnou harmóniou. Pričom sme sa učili, že tá koncovka používa dvojcestnú harmóniu. Turečtina rozlišuje medzi s, keď to niečo sprevádza, a keď niečo obsahuje. A táto nemocnica niečo obsahuje, tak tedy použijeme to li s štvorcestnou harmóniou. Takže táto nemocnica má 563 miestnosti. Chcem cestoviny so syrom. Nie, že chcem, jem. Chcem, by bolo istý orum. Ja jem cestoviny so syrom. Koncovka je tam li, tak je to so syrom. Keby to bolo bez syra, by to bolo peynir sis. Bale tu sus yours. Jeme tú rybu, pretože je tam balí a bez soli. Takže jeme tú rybu bez soli. Čorba si tudor. Polievka je s mliekom. Keď tam použijem to je, to nám napovedá to, tá koncovka dir. Takže polievka je s mliekom. Šekaj sa čaj. Pí čaj bez cukru. Čorba sütlüdür. Čorba. Čorba. Sütlüdür. Polievka je s mliekom. Koncovka ly. Makarna sütsüzdür. Cestoviny sú bez mlieka, pretože tam koncovka sys. Tuzlu su iç. Pí slanú polievku. Alebo jedz slanú polievku. Polievka kde si. Nie je tu žiadna polievka, je tam su. Pí slanú vodu. Polievka je čorba. Ben peynirsiz makarna istiyorum. Chcem cestoviny bez syra. Koncovka sis. Ja chcem cestoviny bez syra. A na slovičko istiorum chcem, mám pripravené pekné video, kde je použité slovičko istiorum vo význame akože milujem, ale doslova je to chcem. Ben Sinan'ı istiyorum. Pasta şekerlidir. Cestoviny sú s cukrom. Nie cestoviny, to by bolo makarna, koláč. Koláč je s cukrom. Koláč je s cukrom. Pasta šekerlidir. Jem cestoviny so solou. Takže makarnají, sú tam tie cestoviny, to by pasovalo tuzlu, ale jem je jorum. Ben makarnají tuzlu jorum. Takže toto posledné. Pijem polievku bez soli. Čorbají,
pretože je to tú polievku, čorba i tut zus i chiorum. To by pasovalo. Táto nemocnica má 563 miestnosti. Buhastane, Bešist, Altmiš, ale 3 je ič. Buhastane, Bešist, Altmiš, ič odali. Tam máme tu koncovku li, ktorá sa riadí štvorcestnou harmoniou. To sa používa vtedy, keď niečo obsahuje. Dvojcestná harmonia, keď niečo sprevádza. Doslovný preklad by mohol byť, toto je nemocnica s 563 miestnosťami. Polievka je s mliekom. Čorba sitlidir. Pasta to bude koláč? Nie. Vždy si treba uvedomiť, že v čom to je, lebo pasta je slovo aj v turečtine a slovo aj v angličtine. A teraz to prekladám z angličtiny do turečtiny, takže cestoviny. Cestoviny sú bez mlieka. Makarna, sit, sis, dir. Mačka je chlieb so syrom. Kedy? Peinirli, ekmek, jort. To by mohlo byť. Chcem čo? Chcem cestoviny bez syra. Ben. Ben. Makarna. Bez syra. Peinirsis. Istiorum. Ben. Peinirsis makarna istiorum. Zle poradie slov. Naskôr malo byť to bez syra. Ja bez syra cestoviny chcem. Ben penisis makarna istiorum. Káva alebo kávu bez cukru, prosím. Takže začneme s tým bez cukru. Šekersis. Kahve. Litven. Možno, že by sa tam mohol dať ešte aj to bir. Skúsim to s tým. Šekersis, bir, kahve, Litven. Je to v poriadku. A teraz ten reparát. Chcem cestoviny bez syru. Začneme s tým bez syru. Ben penisis, makarna, istiorum. A som na konci.